Dunajská Streda okamžite na začiatku druhého polčasu v snahe o tlak na strná bránu Slovana, ale teraz pozor na Viteka, ktorý na 3 razy sa dostával k lopte. To bol González napokon. Sa nepretlačil dopredu cez Zreláka, ktorý tam dobre pracoval vzadu. A teraz pozor na dobrú šancu Slovana. Ešte prenechaná lopta, veľká možnosť, ale zakopnutá strela. A toto bude iba odkop. Tomáci vyhrali ten hlavičkový súboj po výkope, ale tu si Štepanovský dokázal poradiť. Ale prvoradé bude pre Slovan určite neinkasovať v zostávajúcich 20 minútach tohto stretnutia. A tomu určite budú domáci aj všetko prispôsobovať. Narážačka hostujúceho celku teraz nie je úplne vydarený sklz, ale všetko to tam dokázal ešte zahasiť Kornel Saláta. Milinkovič, to bolo offside. Dopredu, teda to je aj podaný jeho center, ktorým hľadal Zreláka. Ešte sa tam González prebíja, musí ísť okolo podaného, ktorý leží na trávniku. Napokon šanca na ohrozenie brány Filip Oršula. Kopačky kapitána Marka Milinkoviča. Aj keď ten prechod do útoku je po zemi, pozrime sa teraz, čo urobí Mauro González. Ale ak to nejde, tak Slován jednoducho dozadu na Kornela Salátu a tento rieši podobne ako teraz. Nemyslel to vôbec zle, iba že podaný mal ďaleko k tej lopte, respektíve tá prihrávka bola príliš slabá, čo teraz Tavamba strátil loptu v obklúčení 3 protihráčov a škaredý faul zozadu na Roberta Viteka. Dúfam, že je jednoznačne v prospech Slovanu Bratislava. Vyhrali ich až 17, z toho 11 na pasienkoch, respektíve na domácom trávniku. A Zlaté Moravce nedokázali vyhrať ani raz. Takže favorit stretnutia aj a Spartakom Trnava, ktorý sa hrá v Trnave. Samozrejme výkop stretnutia je o 17. hodine. Veľký Spartak proti malému. Pretože v prípade prehry Mijavy sa Slovan dostane na 3. Nám však nešiel lopte naproti a Vajda teraz odkopáva loptu kade ľahšie. Pódio. Mauro čistým spôsobom vzal loptu Bernardovi Frizonemu, súboj dvojice legionárov. Lepšie pre Argent. Zrelák. Po ňom Vítek. Vítek sa snaží prikryť loptu, v zápätí o ňu prichádza a dopredu môže ísť Gal Andrezli. To však obral o loptu Mauro González, už Saláta. Milinkovič. Rositový Urkulič môže centrovať, ale iba do pódia. Opäť hádzuje Boris Sekulič. Adam Zrelák sa snaží pokryť loptu, prihráva Sekuličovi, Sekulič už vnútri pokutu územia. Vítek sa dostáva k lopte, ale na zakončenie si netrúfol napokon Mauro a Slovan vyhráva 1-0. Mauro González sa presadil v 22. minúte. Vítek teraz odvedol kus dobrej práce. Už tá Sekuličová prihrávka Vítekovi mohla byť tou finálnou. Napokon sa presadil Mauro González. Poďme sa pozrieť na to, ako sa zrodil úvodný gól Belasích. Sekulič, Vítek, priťukol. Z jeho strany sme zatiaľ videli len málo. Samozrejme žltú kartu áno, ale videli sme aj zakončenie po jednom z rohu. Táto prihrávka Filipa Oršulu tiež nebola práve 100%. Defenzíva hostí výborne.
Sekolič teraz vyhral hlavičkový súboj, ale Mauro sa dostal k zápäti k lopte. Oršula. Stále Filip Oršula. Center Marka Milinkoviča, tentokrát Kleščík trošku zaváhal. Ale už teraz môžu ísť dopredu hostia David Guba, ktorý mal najväčšiu príležitosť v dnešnom stretnutí. Hneď v úvode netrafil prázdnu bránu a dá z metra. Peglej. Zatiaľ sa však Belasi príliš dopredu nedostávajú. Zatiaľ im chýba väčší pokoj a lepšia finálna prihrávka. Mauro teraz ťahá akciu Belasi, ale vidíme to opäť. Zlá, dlhá prihrávka smerom dopredu. Mauro. González sa uvoľňuje. Dokázal ešte prihrať podaného center na hlavu alebo nohu. Adam Zreľák nakopával loptu dopredu. Veslio súboj s Gorositom. Gorosito úspešnejší, teraz už Mauro. Tak Slovan sa trošku posmelil aj smerom dopredu. Sekuličov dlhý nákop dopredu. Lester Stefan Peltier ponáhania Rundiča. Nie, lopta. Dlhá lopta dopredu. Bero má problémy s jej spracovaním. Mauro ho predskočil. Teraz Vukanovič. A už Sekulič. Sekulič bol faulovaný Veslím. Gina van Kessela. Inak sa hra plynule. Hra má spád, má aj svoje kvality. Tých príležitostí dnes bolo viacej a teraz možnosť Belasích. Lester Stefan Peltier. Hľadá komu by pri... Kingsley Madu. Statická obrana teraz Belasích. Gino van Kessel. Už bol s loptou za postranou čiarou. Rozohrávať tak bude Jan Mucha. Bojan Letič, 22 László Beneš, 23 Jaroslav Mihalík a s číslom 45 Ernest Mabuka. Náhradníci do brány s 30-kou Aleš Mandous, to je mladý český perspektívny brankár, ktorý je dnes na lavičke náhradníkov. A takto slovanisti využili Mabuka na pravej strane. To bude odkop od brány Slovana. Jan Mucha. Ak som hovoril o hráčoch Slovana v reprezentačnom týme, tak samozrejme aj Kornel Saláta potom, čo sa zranil. Na zápas do Trnavy nebol v žilinskom drese nominovaný Lukáš Šmelík. To bolo trošku prekvapenie. Zatiaľ Záhoráci. Akurát pri tomto ďalekom pokuse si vydýchol, ale videli ste, že aj v tomto prípade lopta smerovala mimo priestor troch žrdí. Šanca teraz pre Zreľáka, ktorý môže zvýšiť na 2-0. Aj sa tak stáva. 27. minúta. Adam Zreľák, o ktorého je záujem v zahraničí, pridáva druhý Belasí gól po krásnej priamočiarej akcii. Treba pochváliť túto Gonzálesovú prihrávku na hranicu 16 a takisto aj počínanie si Adama Zreľáka. Sa zapísali do streleckej listiny. Gól, tretí gól bratislavského Slovana, strelil hráč číslom 33 Robert Litek. González na Priškina. Nad Bratislavou a takisto aj nad skalickým tímom sa zmráka. Zatiaľ to vôbec nenasvedčuje tomu, že by Skalič nič nepredviedli. Jan Mucha nemusel ani raz zasahovať. Videli sme tam jeden ďalekonosný pokus, ale ten letel mimo priestor brány, takisto jeden strelecký, ale tiež minul Belasi. Skaličania ožili. Na druhej strane zase Belasi majú nahrané, nemusia sa bezhlavo nikam rútiť. Takže
môžu aj nejaké tie sily. Teraz jeho pás na Milinkoviča. Opäť González. Priškin si pýta loptu, ale krásna Gonzálezová prihrávka na Čikoša. Afišan. Čonka, Paňo Mikovič. Pekná kombinácia, ale Telasi získavajú loptu. Mauro posiela loptu Milinkovičovi, výborne Tamáš Priškin, opäť Marko Milinkovič. Tak teraz mali Billy Andele, šťastie, zle. Sa teraz vysporiadali Trnavčania so štandardkou Belasich. Mauro, poskytnutá výhoda. Gonzálezov center na Kubíka, Kubík sklepáva loptu z Relákovi. Tentokrát výborne Čong. Salata, ťažká mala domov, Krnáč odkopáva. Domácim sa teda nepodarila expresná odpoveď na navyše po odchode Branislava Niňa vznikol priestor pre Davida Hudáka, ktorý sa vrátil z hosťovania. Teraz pískaný faul na trávniku. Dostáva príležitosť ukázať sa Adam Streľák. Trošku sklamaný Tamáš Priškin zo svojho odchodu z trávnika. Na jeho miesto príde Adam Streľák. Adam Streľák. A s číslom 11 Andrej Lovás. Футболисты Краснодара, чтобы атака обязательно очень сильное эстетское значение в себе носила. И удар, и Дикань отбивает мяч. Дикань в сегодняшнем матче, он абсолютно точно присутствует. Вот теперь уже и на коротке словом неплохо мяч разыграл. Скрытая передача, открывание Витека. И первая грубейшая ошибка Краснодара в центре обороны. 2-2 на 60-й минуте. Айда Витек. Как он интригу в матче вернул. Не скажу, что в противостоянии, но в матче точно. Вроде бы ЦСКА со спокойно. Борьба за мяч в середине поля. Отобрали у Ари. А потом Травинский здорово поборолся и перехватил штрафной на рыбке. Отобрали мяч. Неплохо. Рабу Лаборда. Словакия в одной группе с Испанией и Украиной находится и лидирует там. Так что вполне возможно, что
завоюют прямую путевку. Поймать и быстро начинает контратаку своей команды. Пробивал 12-й номер Кароль Мессераш. Конечно, Краснодару полезно было бы забить гол в первом тайме. И самим себе уверенности бы это придало. Да и Слован, конечно, поставила бы на место. Но пока, несмотря на то, что хорошие подходы есть, я скажу, что... В атаке Слован. Пас пяткой пытался исполнить сейчас Адам Зрелок. На вид так и не получилось. Есть шансы, как мы и предполагали. Он сейчас появится на поле. Слован в атаке. Расстрел в штрафную площадь. Это и Гранквест. И с их помощью выходить из обороны было невозможно. Лаборда. 21 номер Рикардо Лаборда. Острый не получилось.